späť odtiaľ. Jožko, ale však ty jed? Počkaj. Kde to sa na prázdno nosia? A? Ja som to stopla na to. Už to išlo, proč? Však musia naraz zabrať, on by mal zabrať vtedy, kedy Raďko. No. No ale toč volán, toč volán. Ideme ho zozadu my tlačiť? No to by sme asi mohli.